toľko to, že sú tu. Prinesiem vám pohár. Nie, počkajte, vylepším to. Áno, či? Kávu, uvidíte. Ste si ty mysleli? Som si istý. Ale nebolo by lepšie, keby som... Nebolo by, tak toto nahádzam do toho. Bravo! Keď som bol mladý, tak som sa venoval cirkusu a bol som dosť nadaný, najmä na kúzla. Máte rada kúzla? Mám vám niečo predviesť? Počkajte, potreboval by som nejaké karty. Máte nejaké? Aha, počkajte, tu na zástupkách by mali nejaké byť. Žalúčkárov červený pika! Vždy som rád hrával karty. Pred svadbou som s kamarátmi hrával niekedy až do rána. Ukážem vám kúzelnícky trik. Sám som ho vymyslel. Uvidíte. No vlastne vy nič neuvidíte, pretože to je kúzelnícky trik, to je zázrak. Tak. A teraz sa pôjdeme obliecť. Teraz nie. Andrej. A na čo večer si aj tak zase budem musieť navliecť pyžamo, tak na čo strácať čas? No toto je pravda. No ale Andrej, keď sa neprezlečíte, tak nemôžeme ísť von. Kam by ste chceli ísť? Do parku. Dnes je pekný. No poď. Všetko v poriadku?